Skvala. Takže čaute, chcel by som vás privítať pri novom videu. V tomto videjku si, tak asi by som povedal v rýchlosti, predstavíme nového Nordena. Jedná sa teda o Norden 901, modelový rok 2024. Teda vo videjku si bližšie ukážeme, že čo je možno nové, zmenené, naopak čo zostalo kvázi po starom. To, že Norden je vynikajúca motorka, už niektorí z vás mohli dávno zistiť, avšak tento Norden má oproti predošlému modelu pár vychytávok, ktoré na tom predošlom chýbali, a teda poďme sa bližšie pozrieť na to, čo sú to za vychytávočky. Asi ako prvé by som začal tým, čo si vlastne môžete aj vy ako prvé všimnúť, a to je teda zmena grafického dizajnu motocykla. Myslím si, že je to zase troška niečo nové, niečo iné. Mne osobne sa tento dizajn páči, ale tak to už je zasa každého vec. Ďalej by som prešiel potom ku USB portu, ktorý sa nachádza na palubovke, respektíve môžeme povedať aj konkrétne z ľavej strany pod displejom. Je to kvôli tomu, aby ste si mohli napríklad pripojiť telefón na navigáciu a podobné veci. Ďalej vývojári pridali tlačidlo na výstražné smerovky, čo si myslím, že je z hľadiska bezpečnosti veľmi dobrá vec, respektíve môžeme povedať, že veľmi dobrá vychytávka. Ďalej tu máme upravenú ergonómiu sedadla jazdca. To znamená, že teda upravovalo sa len jazdcové sedadlo. Bolo to vzhľadom na to, že do fabriky prišli podnety z toho predošlého modelu. Bol tam jeden taký šev, ktorý viacerým zákazníkom vadil, takže došlo k zmene, prípadne úprave aj tejto časti motorky. Ešte mi napadá jedna vec, ktorú som zabudol spomenúť, a to je pre takých tých viacej offroadovejších jazdcov, myslím si, že zásadná vec, a jedná sa teda o prepracovaný plastový kryt zadného brzdového valčeka. Je skrytá aj hadička, to znamená, že už do toho viacej kopať nebudete, je to všetko pekne zakryté, a pre majiteľov predošlých Nordenov vám poviem iba toľko, že nesmuťte, dá sa to kúpiť a pasuje to aj na staršieho Nordena, takže viete si to v pohode vymeniť. Takže toto bolo 5 najzásadnejších zmien Nordenu 901 2024 voči Nordenu 901 2023. Ešte čo by vás mohlo zaujímať, cena motorky. Cena motorky je 14 900 € z DPH. Motorka sa nachádza u nás na showroome, teda v 711 Shopzone. Kľudne sa môžete zastaviť, prídite sa pozrieť, prípadne niektorý z modelov si vyskúšať, a ak by ste mali záujem o prípadnú kúpu, tak momentálne u nás prebieha akcia. Ak si zakúpite u nás Husqvarna na motorku, dostanete takýto poukaz, a to je už asi všetko. Takže ja vám ďakujem, a lajkujte, zdieľajte, followujte a čaute.